Takže GOI Charger unboxing. To je konkrétne Gemini Flex 11 kW verzia BI22. Takže tu máme nejaké letáky, kontroler, manuál k nabíjačke. To sú šroby a moždiny, nejaký držiak. To je RFID tag, keď to niekto potrebuje. OK, to je všetko. Takže toto je telo nabíjačky, jedna samobilný wallbox, takže tu je vlastne zásuvka na 5-kolíková červená na 11 kW 16 A, robia sa aj 32, ktoré potom idú na 22 kW. To je zásuvka, ktorá ide, do ktorej sa zasunie kábel, nabíjací kábel do auta. To klasický typ 2. A tu je jedno jediné tlačidlo na nastavenie. Tu sú vlastne schované diody niekde. Je to veľmi ľahké a kompaktné. A tuto je vlastne držiak, ktorý sa montuje na stenu. Takže vlastne sa to namontuje na stenu, tam sa nahodí nabíjačka, ktorá sa do zásuvky, a keď ju človek potrebuje na cestu, odpojí sa zásuvka. Môže to každý deň používať ako pevný wallbox, a keď sa ide niekde a človek si to chce zobrať, tak odpojí zásuvku. Toto vysunie a môže ísť. OK, to je všetko.